Daj prst dole, ak si už niekedy hral v Robloxe minihru Adopt Me. Daj prst dole, edícia pre ľudí, ktorí hrajú Roblox. Ak dáš dole viac ako 5 prstov, tak môže byť šťastný, pretože to znamená, že určite miluješ Roblox. Ale hraješ Roblox tak často, že dokážeš dať prst dole aj na poslednej veci? Daj prst dole, ak si bol niekedy súčasťou nejakého Roblox eventu. Daj prst dole, ak si mal niekedy peta v nejakej Roblox minihre. Daj prst dole, ak si dal odber a like na toto video. Daj prst dole, ak si sa niekedy pripojil do nejakej Roblox skupiny. Daj prst dole, ak si už niekedy použil Robloxy na nejaké platené itemy v shope. Daj prst dole, ak si už niekedy hral Roblox so svojím najlepším kamarátom. Daj prst dole, ak si sa už niekedy pokúšal vytvoriť svoju vlastnú minihru v Robloxe s kamarátmi. Daj prst dole, ak si sa už niekedy pokúšal pomocou promokódu získať Robuxy zadarmo. Napíš dole do komentárov, koľko prstov ti ostalo.